ochrániť kráľa vpred. Už pri ňom armáda cvála vpred. Či čierna alebo biela vpred. Vojakov v týme je veľa. Dobrý šach! Šachulko, ja som ti to hovoril už toľkokrát, že sa hovorí dobrý mat... Už si ma zase poplietol, že sa hovorí dobrý deň. Ja viem, šéfko, no ale keď mne sa to tak stále mýli, lebo ja mám rád šach. Šachulko, ty máš dneska nejakú dobrú náladu? Čo sa ti prihodilo? No, vieš, šéfko, bol som na lodi. Na lodi? Ako si sa tam dostal? Však ja som tu na Slovensku spolu s tebou. Neviem, ako som sa tam dostal, šéfko, ale bol som na lodi a plavil som sa oceánom. Oceánom? Sám? Nie, to bola obrovská loď. Bolo tam veľa pasažierov a ja som sa spolu s tými pasažiermi na tej lodi pasažieroval. Krásne tam bolo a na palube svietilo slniečko. Čistý morský vzduch. Tak som sa tam prechádzal po palube a pozrel som sa cez palubu na more. A čo si tam zbadal? Nahol som sa a v tej chvíli zafúkal vietor a ja som spadol cez palubu. Čože? Dúfam, že ťa zachránili. Hodili záchranné koleso? Nie, šéfko. Ja som sa ponoril a iba som počul, že za mnou niečo čľuplo. Ale nebolo to záchranné koleso. A čo to bolo? Odtrhol sa dýchací prístroj. Našťastie. No, a ja som teda klesal. Videl som tam všetky tie morské tvory. A oni mi teda zakývali rukou. Rukou? Si si istý? Nie náhodou tak plutvou? Áno, aj rukou, aj plutvou. No, a potom, keď som klesol na úplné dno, tam bola strašná tma, šéfko. Ešte, že som mal baterku. A tá ti svietila vo vode však? Áno, bola to taká vodná baterka, šéfko. Zasvietil som, rozsvietilo sa poriadne svetlo, a stretol som tam delfínov. Delfínov? Tých mám rád. To musela byť zábava. O čom ste sa rozprávali? Jeden delfín mi povedal. Ahoj, šachulko. Zahráme si šach? Delfíny vedia hrať šach? I keď počul som, že sú to veľmi múdre tvory. Šéfko, vedia. Predstav si, že tam dole, na dne oceánu, mali obrovskú, bielo-čiernu šachovnicu. A čo figurky? Chceš mi snáď povedať, že tam mali aj šachové figurky? No, ako sa to vezme, šéfko? Na miesto veží boli korály. Jazdcov robili morské koní. Strelcov robili malé žraloky, ale naozaj také mini žraloky. No a pešiakov robili malé rybičky. A proste tak, kto tam bol, tak si ten šach zahral. S tým, že ja som bol král. Tak to musela teda byť naozaj perfektná partia. A čo, vyhral si? No, šéfko, bolo to ťažké, ty si nevieš ani predstaviť, aké je to ťažké hrať šach pod vodou.
Veď tie rybičky, oni sa stále hýbali. Hovorím tým pešiakom, teda dvom rybičkám. Však vy ste sa zablokovali, vy musíte teraz stáť. A oni stále plávu a plávu a plávu. Morský koník ani nehovorím, ten stále skákal, aj keď nebol na ťahu. Ešte, že tie korály aspoň stáli na svojom mieste. No, a ako to dopadlo? No, vyhrával som a keď som to už mal úplne vyhraté, že dám šachmat, tak sa tam zrazu objavil taký obrovský žralok. Naozajstný žralok? S takými veľkými obrovskými zubami? Presne, šéfko. Otvoril svoju obrovskú papulu aj s tými veľkými špicatými zubami. A potom čo? Čo sa potom stalo? Asi sa nepridal a nehral s vami však nie. Nie, šéfko. Ešte raz otvoril tú papulu a potom čo? A potom som sa zobudil. Jaj, to sa mi teda uľavilo a dúfam, že aj vám. Až keď zaznie šachmat!